Priatelia, pekný dobrý deň. Vítajte v televízii Spartak TV pri relácii z kabiny. V tejto relácii bývajú väčšinou hostiami futbalisti Spartaka Trnava. Tak je tomu tak aj dnes. Vítam medzi nami dvoch hostí. Brankára Dobrivoja Rusova. Pekný dobrý deň. Vítaj. Dobrý deň, prajem. A takisto jeho spoluhráča Ivana Šranca. Vítaj ty, Ivan. Dobrý deň. Prvýkrát v tomto štúdiu ešte ste tu neboli, takže prvé vaše také dojmy z tohoto štúdia. Už ste mohli naživo vidieť aj natáčanie s trénerom Jarabkom. Tak, štúdio sa mi veľmi páči. Myslím, že toto má málo kto na Slovensku, takéto niečo, a myslím, že to je veľká vec. Ivan? Mne takisto sa to páči a je super, že Spartak má vlastnú televíziu a myslím, že je to super. Tém máme niekoľko, samozrejme budeme sa venovať aj reprezentácii do 21 rokov, pretože obaja ste členovia tohto tímu. Takisto v krátkosti nazrieme ešte do Európskej ligy, Fortuna ligy, Pohára, takže poďme na to. Začníme dobo u teba s tou reprezentáciou. Dva také kľúčové zápasy, zrejme v závere tej kvalifikácie o postup na Európu do Čiech. Ten prvý doma v Senci so Škótskom. Možno nešťastná remíza 1-1, po ktorej už asi málo kto veril, že Slovensko môže postúpiť do tej baráže. Vieme, že z druhého miesta už takmer nebola žiadna šanca, že buď vyhrať v Holandsku a z prvého, alebo vôbec. Aké boli tie chvíle čakania do toho zápasu v Holandsku? Tak bolo to veľmi nervózne, lebo naozaj sme hrali o všetko. Tam sa vlastne ukázala tá dvojročná robota a naozaj tá kvalifikácia trvá 2 roky a keď jeden zápas rozhodne o tom, čo ste robili tie 2 roky a či ste to robili nadarmo, alebo to bude mať svoj osoch, svoje výsledky, tak naozaj ten zápas, ja osobne som bol veľmi nervózny a bral som to ako pre mňa najdôležitejší zápas. A dopadlo to, jak to dopadlo, my sme boli veľmi šťastní a si myslím, že sme si ten postup zaslúžili už v zápase so Škótskom, keď sme hrali veľmi dobre a Škótsko naozaj z jednej šance dalo gól a si myslím, že sme mali v tom zápase smolu. Škoda, že sme tam nepremenili šance, ktoré sme mali a zas škoda, no. Keby vtedy vyhráme, by to možno nebolo také pekné, taký krásny postup, ako to bolo to výhrou v Holandsku. Takže v Holandsku super zápas, keď sme ukázali svoju silu a naozaj, že sa môžeme porovnávať s top týmami v Európe. A ja som bol veľmi milo prekvapený, tak ako sme ten zápas zvládli, ako sme prehrali Holandsko. A naozaj vôbec som to nečakal, že by sme mohli takto vyhrať nad Holandskom. Ivan, v podstate v tom zápase v Senci výrazná preváha proti Škótom, držanie lopty na kopačkách slovenského tímu, ale napokon, teda na víťazstvo to tam nestačilo. Prehrávalo sa 0-1, napokon sa vyrovnalo. Možno keby ešte chvíľku sa hralo, už sa to zdalo, že by tam mohol padnúť ešte nejaký víťazný gol. Ty si mal jednu veľkú šancu, nedal si? Tak samozrejme, mal som tam šancu. Možno kebyže ju premením, tak je to úplne inak, ale možno aj keby sme hrali dozad na druhý deň, tak by sme nedali proste gól a niekedy to tak býva, ale myslím, že sa ukázala tá naša vnútorná sila, že sme proste išli do konca za tým výsledkom a aj keď nám ten zápas možno nevyšiel v koncovke, tak v tej poslednej minúte sme dokázali streliť gól a ten nás v podstate ako keby posunul na to prvé miesto. Podľa všetkého to vyzeralo tak, že aj keby sa napokon ten zápas so Škótmi vyhral, tak v tom Holandsku by sme museli minimálne uhrať remízu, aspoň na to druhé barážové miesto. Možno dobo niekedy nie je to lepšie, že ísť do toho zápasu s tým, že nie, že musím, ale viem, že ten zápas jednoducho treba vyhrať, ako keď sa kalkuluje s tým, že stačí nám remíza. Tak ja s týmto úplne súhlasím. Nám sa to v klube ukázalo, keď sme sa zachraňovali v Prešove. Kedy naozaj si myslím, že keby nám stačí remíza v Prešove, tak som presvedčený, že by sme vypadli, lebo naozaj hlava robí svoje a vtedy to Prešovu skôr uškodilo, že naozaj hrali na remízu a my sme tam museli vyhrať a vtedy podľa ma ten hráč sa stiahne naozaj na dno svojich síl a nehovorím, že inokedy nie, ale naozaj keď proste už sa hrá o všetko, tak sa hrá o všetko a taký zápas sme mali v Prešove, taký sme mali v Holandsku a si myslím, že ja hovorím, dobre, že to tak dopadlo, že sme s tými Škótmi remizovali, lebo naozaj na tento postup sa bude ešte dlho spomínať a si myslím, že pre nás chalanov, pre trénerov, pre všetky to bol krásny postup. A som veľmi rád, že sme naozaj ukázali takú silu, ako sme ukázali a na niečo to bude dobre. Ivan, ty opäť v Holandsku, výborná príležitosť, sa ti nepodarilo skorovať. Napokon to vyšlo Adamovi z Relákovi, ale určite si mu to doprial.
Tak samozrejme, bola to obrovská radosť, lebo v tom zápase sme myslím, že dominovali. Ten zápas nám naozaj vyšiel a až som bol prekvapený, ako sme dobre hrali a zvládli sme ho. Zvládli sme zápas s takým superom, ako je Holandsko a v takom dôležitom vlastne zápase, čiže klobúk dole pred všetkými chalanmi a k tomu, jak sme sa k tomu postavili a pripravili na ten zápas. A videli sme nejaké zábery potom po zápase z tej radosti v kabíny. Niečo prebehlo teda sociálnymi sieťami aj na internete. Ale aké je to? Vy ste boli účastníkmi toho, ako to prežívate. Zrejme je to ohromná radosť v tej kabíne a vaše také pocity. Tak to bol neskutočný pocit a preto to hráme futbal, pre tieto pocity. Zažili sme to v Európskej líge, zažili sme to teraz s Ivanom v reprezentácii do 21 rokov a naozaj preto to sa hrá futbal. Tam sa ukázalo to chcenie, ako sme chceli vyhrať ten zápas a keď sa to podarí, tak tam sa človek ukáže, ako sa veľmi z toho teší a ukáže tú úprimnú radosť nefalšovanú a tak to bolo v Holandsku. Ivana, je čas na nejakú takú trošku oslavu po takomto víťaznom zápase, po konci kvalifikácie. Tréner Gala dovolí niečo? Tak samozrejme, nejaká oslava tam vždy prebehne. Zapojí sa aj on, či nechá to len na vás na chalanoch? Nechal to na nás. Ale okamžite po zápase tá bola radosť taká spontánna a všetci spolu. Či už tréner, realizačný tým, proste všetci okolo toho mužstva. Cesta naspäť ako prebiehala? Išli ste až na druhý deň, či po zápase? Išli sme až na druhý deň, ale... Takže ste si to mohli užiť dokonale. Užili sme si to dokonale a užili sme si aj tú cestu naspäť, aj keď bola zdlhavá a vyčerpávajúca, ale išli sme s tým pocitom, že sme dokázali niečo neuveriteľné. Ivan Galát, mnohí hovoria, že je prílišný detailista, že všetko má, tak povedať, ľahšie nepremakané do detailu. Aký je teda tréner, nechcem teraz, ako aby ste ho hráči nejako hodnotili, ale možno ako ho vnímate? Tak ja si trénera veľmi vážim, lebo nielen kvôli tomuto úspechu, ako nás pripravil na zápas a čo sa týka hlav a psychiky a všetkým naozaj to víťazstvo bolo z veľkej časti jeho víťazstvo a ja si ho veľmi vážim, lebo naozaj mne veľmi pomohol. Ja mám takú smolu v reprezentácii, že sa dosť často tam zraním a pokaždé, ak som sa zranil, sa o mňa staral, ako keby som jeho hráč v klube a dokým som nebol vyliečený, tak som s ním bol stále v kontakte a dokým som nebol 100% fit, tak sa stále o mňa zaujímal, aj keď som bol 100% fit a veľmi rôzne vyšetrenia, čo si veľmi vážim a preto si ho veľmi vážim ako človeka a ako trénera. Je aj taký otcovský typ? Tak áno, by som povedal taký kamarátsky typ, naozaj nebavíme sa len o futbale, ale dokáže sa s nami porozprávať o rôznych veciach. Mne konkrétne zo života pomohol a spravil takú iniku, keď som mi mala narodiť dcerka, tak ma vlastne vynehal z reprezentácie, ma zavolal, ale ja som mu zavolal, či by sa nedalo, bol to prípravný zápas v Turecku a naozaj to len raz za život a bez problémov povedal áno a ešte mi aj chcel pomôcť, čo sa týka sporu do mojej manželky, takže ja si to veľmi vážim a jeho si najviac vážim. Na druhej strane určite všetko u ňom musí byť tip-top a niekedy vyzerá veľmi prísne. Je taký? Tak áno, a tak to musí byť, lebo naozaj to, aký je detailista a aký je tréner, sa ukázalo teraz v tých výsledkoch. A myslím, že v reprezentácii je to iné ako v klube. My sa stretneme vlastne 5 dní pred zápasom a z tých 5 dní on sa snaží z nás vyšmýchať čo najviac a pripraviť nás na ten zápas, lebo tam za 5 dní ťažko niečo potrenujeme, možno len taktické veci a keď naozaj tréner sa toto obuje tak, jak sa obuje, tak z nás vyšmýcha naozaj veľa energie a to najlepšie z nás a to sa ukázalo v týchto dvoch zápasoch. Hovorili sme o Ivanovi Galadovi, samozrejme obrovskú časť na tom úspechu máte vy hráči, ale Ivan, povedzme, po prípade, kto ešte v tom tíme realizačnom, alebo aj mimo neho, tak vplýva pozitívne na to mužstvo, možno kto je taký motivátor alebo showman, mimo hráčov teraz myslím. Asi úplne každý, myslím, že v tom realizáku od doktora až po trénera úplne všetci sú super. Samozrejme Marek Mintal, ktorý nám pomáha svojimi radami a skúsenosťami, ktoré nazbieral v Nemecku a myslím, že každý jeden, ktorý je v tom týme, v tom kruhu ľudí, ktorí sa stretávame a ideme hrať ten zápas. Možno jedna z posledných otázok k tejto téme. Vy vyzeráte aj na tom ihrisku, že ste tam taká dobrá, veselá partia.
ale aj výborní futbalisti, je to tak? Tak áno, ten v Mnohí reprezentácii. už skúsení. Áno, áno, sú tam hráči, ktorí hrali predošlú kvalifikáciu, kedy boli tiež už úspešní a hrali baráž s Holandskom a si myslím, že naša partia je vynikajúca, tak ako v klube, tak aj v reprezentácii a si myslím, že to je základ úspechu, lebo naozaj vtedy ten tým šlape a sú zápasy, kedy sa nedarí a tam sa ukáže tá vlastne tá partia, aká je a jeden zabuje za druhého a to sa ukázalo aj v týchto dvoch zápasoch. Naozaj je to skladačka a všetko do seba zapadá. Aj to bol jeden z hlavných dôvodov, prečo sme dosiahli taký úspech, aký sme dosiahli. V baráži s Talianskom, Ivan, asi nesmierne ťažký súper, akého sme mohli dostať, ale zrejme z tých ďalších 7 ani nebolo príliš koho vyberať, všetko obrovská sila. Teší sa na Talianov? Sú priechodní? Určite sa aj teším, aj sa neteším na ten zápas, lebo bude veľmi náročný, ale ako hovoríš, tam si proste nenavyberáme. My sme boli tam takí súperi, že hocikoho by sme dostali, každého radím do tej špičky európskej, čiže... Prvý zápas 10. októbra, vy ste boli doteraz zvyknutí hrávať tú kvalifikáciu v Senci. Tentokrát teda sa rozhodlo, že sa bude hrať v Zlatých Moravciach. Možno vy dvaja sa tak trošku aj tešíte, lebo už nejaké tie zápasy v tejto sezóne ste odohrali. Môže byť rozhodujúce to, že prvý zápas sa hrá doma a odveta v Taliansku? Alebo nejako to aj takto nevnímate? Dobo. Ja si myslím, že to ovplyvní. Naozaj niekedy hovorí sa, že hrať prvý zápas vonku je výhoda. Niekedy nie vždy sa to ukáže, ale mne osobne to viacej vyhovuje hrať prvý zápas vonku. Lebo doma naozaj, keď sa stane chyba nejaká, alebo keď nemáte dobre prečítaného súpera, tak už keď dostaneme doma gól, už vonku sa to ťažko doháňa. Mali sme to príklad, keď sme hrali my s Zürichom. A tá zmena prostredia, tak my sme tam ako doma, vlastne odohrali sme tam 4 zápasy v Európskej líge v Zlatých Moravciach, hrávame tam ligu, ten štadión dôkladne poznáme a tréneri a realizačný tým vedia, prečo si vybrali ten štadión a si myslím, že nás dojde pozbudiť veľa ľudí. Verím tomu a proti Talianom možno so šťastím niečo dobre uhráme, aj keď je to futbalová veľmoc. Ale keď sme dokázali, si myslím, že vyhrať v Holandsku, tak si myslím, že sa nemusíme obávať toho zápasu aj so strachom do toho zápasu, aj keď s veľkým rešpektom treba ísť. A dúfať, že možno so šťastím sa nám niečo podarí. Ivan, ty sa tešíš na prostredie v Zlatých Moravciach? Ja sa veľmi teším, lebo sa mi tam hralo fantasticky, čiže ja som veľmi rád, že to tam je. Aj keď na Senec sme zvyknutí, ale keby som si mal vybrať hociaký iný štadión okrem Senca a Trnavy, tak asi by to boli určite Moravce. Posledná otázka na tému reprezentácia do 21 rokov. Asi by to bola pre vás obrovská radosť a obrovský úspech dostať sa na tú Európu do Čiech dobo. A možno aj v kariére niečo výnimočné. Tak majstrovstvo Európy, to je asi niečo, možno u niekoho, u väčších hráčov vrchol. Naozaj by to bolo skvelé, či už pre mňa, alebo pre Ivana a pre ostatných hráčov. Tá kvalifikácia je veľmi ťažká. Tým majstrovstvom Európy naozaj 8 tímov je veľmi málo, si myslím. A škoda, že to není spravený ten systém na viacej tímov a 8 tímov je to dosť ťažké pre takú... Možno niečo podobné ako A tímy? Mne by sa to páčilo, lebo naozaj by tam bolo viacej tímov. A aj sú tým majstrovstvom Európy také kratšie a 8 tímov vymenujeme taký, aký Anglicko, Španielsko, takých vymenujeme 10, takže naozaj pre Slovensko veľmi ťažká úloha sa tam dostať. Keby to sa to podarilo, tak jak sa hovorí, niekedy je motika vystrelí a bolo by to pre nás super. Tá vystrelila aj v Holandsku, tak veríme, že to bude aj s Talianmi. Ivan, v tvojej kariére takisto určite asi vrchol by to bol doteraz? Samozrejme. Nič lepšie by sa nám asi nemohlo stať. Dobre chalani, poďme na Fortuna Ligu. Tá reprezentácia v týchto dňoch je pre vás asi pozitívnejšia, tam sa vám darilo veľmi. Vo Fortuna Lige Spartaku Trnava to zatiaľ príliš nejde. 11 bodov v tabulke dobo, nie je to málo? Po tak, tej prvej tretine súťaže. Tak je to málo, každý čakal, že tých bodov bude viac. My sme takisto z toho smutní a sklamaní, aj keď nevieme v čom to je, prečo to je aj. Dosť by som tomu pripisoval, jak viacerí hovoria, je to taká daň tej Európskej ligy, naozaj tá cesta Európskou ligou bola ťažká, pekná, ale ťažká. Tí straty potom boli
Nie, že by sme sa vyhovárali, ale by boli, si myslíme, aj kvôli zápasom Európskej ligy, naozaj ten program bol nahostený. Tak jak sme sa bavili s trénerom pri motivovaní tých hráčov na tých zápasy, aj keď to by mal byť základ, ale naozaj tí zápasy vo Fortuna Lige z našej strany troška trpeli, že ten výkon nebol tak kvalitný, jak by mal byť. Ivan, možno nemrzia straty bodov, povedzme s Podbrezovou v Košiciach, ale takisto aj doma s Osenicou, lebo v týchto zápasoch treba povedať určite, že Spartak bol lepší a napokon nebodoval v nich naplno. Určite nás to mrzí, no je pravda, že a ja si myslím, že sme boli lepší, že sme predvádzali pekný futbal a bohužiaľ sme tam v tých zápasoch tie body stratili, ale myslím, že liga je dlhá a všetko sa dá ešte v kľude dohnať a čaká nás vlastne do tej ešte dve tretiny zápas, teda len súťaže a myslím, že ešte je čas na to, aby sme ich doháňali. Minulý rok sa nám to podarilo zázračne tou 8 zápasovou šnúrou a prečo by sa nemohlo niečo podobné stať aj znova. Tá liga vyzerá byť aj tento rok nesmierne vyrovnaná. Možno s výnimkou toho spodku tabulky zatiaľ sa nekryštalizuje vyslovene nejaký outsider súťaže. Dobo, ale zdá sa, že predsa len Spartak by už mohol byť naštartovaný, aj keď prehral posledné kolo v Žiline. Ale opäť veľmi dobrý výkon, množstvo šancí. Už sme to hovorili aj s trénerom Jarabkom. Predtým náznak celkom jasný, víťazstvo 5-2 s Banskou Bystricou. Takže mohli by byť toto také impulzy, povedzme aj pred tými ďalšími zápasmi v Zlatých Moravciach nás čaká najbližšie. Tak ja s tým súhlasím, lebo naozaj, ako hovoríš, v žiadnom zápase sme neboli slabším tímom a to o niečo svedčí. A keď zápas sa rozhoduje v 16, či už v tej útočnej alebo v tej obranej, a my sme možno zlyhávali, či už ja alebo chalani, zápasov, kedy sme prehrávali alebo remizovali v tých dôležitých momentoch a v tých 16, či v útočnej alebo obranej. A ja v to dúfam, že sa nakopneme a že začneme podávať výkony, čo sa týka hry podobné, lebo naozaj nehráme zle a začneme dávať góly a prestaneme dostávať tie góly, lebo naozaj, keď sme mali tú 8 zápasovú šnúru, tak sme veľmi dobre bránili. Ja som z 5 zápasov, čo som odchytal, nedostal góla. Vlastne som 4 zápasy mohol tam len stáť a nemal som žiadnu robotu, neriešil som žiadny, nemal som žiadny nejaký zákrok, ktorý by som podržal a naozaj som bol veľmi prekvapený, ako sme bránili. Teraz nám to možno trošku tak nejde. Uvidíme, no ja si myslím, ja v to dúfam, že už to bude lepšie. Iba v tej defenzíve pomerne veľa gólových šancí si potrebujeme vytvoriť na teda strelenie gólu. Naopak v defenzíve super využíva každú našu chybičku. Možno v čom to je, že nestrelame tie góly? Je to aj tak trošku smola, alebo možno aj ešte postih tej Európskej ligy nejaká únava? Veríš tomu, že sa to rozbehne? No ja verím tomu, že sa to rozbehne a nemyslím si, že to je nejak kvôli Európskej ligy. Ja si myslím, že do tých šancí sa dostávame, že si ich vytvárame a to je veľmi pozitívne, že si ich dokážeme vytvoriť a to premienanie niekedy je o šťastí a myslím, že ono sa to už musí potom časom roztrhnúť a začne nám to tam padať. Myslím, že nám to padlo 5-krát proti Banskej Bystrici a šance sme si vytvorili aj v Žiline, čiže dúfam, že nám to tak ako v domácom zápase s Banskou Bystricou pôjde aj naďalej v týchto ďalších zápasoch. Poďme teraz ešte k Európskej lige, takisto sa pri nej zastavme. Možno niektorí hovoria, že už príliš veľa sa o nej hovorí, ale ja osobne si myslím, že treba o nej hovoriť, lebo nie vždy sa podarí dostať Spartaku Trnava, nielen Trnave, ale samozrejme aj iným slovenským tímom, až tak ďaleko do play-off. Takže určite ste si to aj vy dvaja užívali, aj celý tím. Možno také spomienky, nejaké príhody vaše, možno aj veselé, neveselé, okrem tej, že sme zabudli v Gruzínsku redaktora športu Rovača Plu, to bola asi taká najväčšia pikoška. Čo vám tak utkvelo v pamäti? Možno to Gruzínsko alebo nejaké iné štáty? Tak bolo toho viacej. Ja osobne som si to veľmi užíval, či už domáce zápasy alebo vonkajšie. Takže som niečo nové vo svojej krátkej kariére a aj si myslím aj chalani, lebo naozaj máme mladé mužstvo a bola to krásna cesta, kde sme zažili a ukázali, že vieme hrať futbal a mňa veľmi tešilo záujem fanúšikov, naozaj mali to vyše 70 km do Zlatých Moraviec a ten štadión bol vždycky plný a atmosféra neuveriteľná. Naozaj keď prišli tí
nemecký, škótsky hráči, švajčiarsky alebo gruzínsky, tak mohli pozerať, akí fanúšikovia sú tu. A veľmi ma potešil zápas vonku v Curychu, kedy prišlo neskutočný pocit na to, aký sme odohrali prvý zápas. Čiže ten výsledok nebol ideálny pre to odvetov a bolo to naozaj krásne. A tí príhody, bolo ich tam viacej a možno to zabudnutie toho Robačaplu a vtedy nám nebolo asi všetko jedno, lebo tam... Z Gruzínska sa dostať asi nie je ľahká situácia. Áno, áno. A ja osobne, keby na tam zabudnete, tak by som tam prežíval pekelné chvíle, lebo naozaj tá krajina je, aká je. A som bol veľmi nemilo prekvapený, jak ľudia žijú v tejto časti sveta, v tejto časti Európy a naozaj možno to bolo na niečo dobré. Ja osobne som si začal vážiť Slovensko, začal som si vážiť Trnavu a som veľmi rád, že som sa narodil tu a že tu žijem. Ty si tam niektoré nakupy aj nechal, si tam niečo porozbíjal, takže domov to nepricestovalo. No, som sa tešil, že vychvaľovali tam gruzínske víno, že majú a chcel som priniesť domov rodine, aj keď som bol možno pažravý a dal som to všetko do jednej kabele a cestou naspäť sa mi to roztrhlo, takže z toho nič nebolo a veľmi ma to mrzelo, lebo sme to zhánali s Maťom Strapakom strašne dlho. Tí ľudia tam boli takí šeliakí a nemoc ochotní. Ja som vás videl, aký ste boli spotení v tej 40-stupňovej horúčave. Áno, áno, to už ani nehovorím, takže bol to tuhý boj za tými fľašami, za tými darčekmi. Na nešťastie sa mi to roztrhlo, aj keď jednu som potom kúpil na letisku. Na tej si pochutnali všetci. Ivan, tvoje príbehy nejaké? Neviem, či nejaké pikošky by tam boli, to teraz nič ma také nenapadá, ale zážitky to boli určite krásne, lebo sme odohrali, myslím, veľmi dobré zápasy, či už s Gruzínskom doma, alebo aj v Gruzínsku, s Gruzínskym ze Stafony. A samozrejme, St. Johnstone, myslím, že to boli neskutočné momenty a kopa radosti po tých postupoch. Asi taká zvláštna krajina, Gruzínsko, o tom sa tu stále točí reč, ale pre vás asi lepšie absolvovať také krajiny ako Malta, Škótsko a Švajčiarsko. Je to zrejme lepšie, komfortnejšie, Ivo? Tak komfortnejšie to určite je. Ale myslím, že komfort sme mali zabezpečený aj v Gruzínsku a všetko bolo postarané, čiže... Nič nás tam neprekvapilo. Jasné. Poďme ešte k tomu poslednému zápasu v play-off s Curychom. Mnohí fanúšikovia, treba to povedať, alebo aj diváci už videli Spartak Trnava pomaly v základnej skupine Európskej ligy UEFA. Mysleli si, že Švajčiari by mohli byť priechodní, považovali to za supera 50-50. Ale zrejme to nie je až tak celkom pravda. Presvedčil nás o tom prvý zápas v Zlatých Moravciach. Takisto výborný výkon podali aj v domácom prostredí, aj keď sa teda hralo v St. Gallene. A napokon teraz to ukazuje aj super Slovana Bratislava Bern, ktorý nadelil teda slovanistom peťku a zrejme švajčiarsky futbal asi niekde inde dobo. Súhlasí s tým? Tak 100%. Mohli to vidieť ľudia, videli sme to my, ako sa v zahraničí robí futbal a myslím, že na ten Curych sme nemali, treba to uznať. Bol to naozaj tým, ktorý ja som nečakal, že by mohli byť až takí a keď nás žrebovali v Curych, tak my sme sa potešili, lebo naozaj boli tam také týmy ukrajinské, izraelské a už čo sa týka toho cestovania alebo tej atraktívnej krajiny, tak Švajčiarsko bolo super a ja som sa tam veľmi tešil a aj keď to dopadlo, jak to dopadlo, ale tak treba uznať kvality supera a ako hovoríš, teraz Slovan hral s Bernom, ktorým nasúkal peťku a ja som osobne ten zápas pozeral a keď som hral proti Curychu, tak keby si môžem staviť na ten zápas, tak by som jednoznačne dával na Bern a to sa aj ukázalo. Naozaj tá liga je asi niekde inde ako naša a kvalitatívne si myslím, že sa môžu porovnávať aj s týmami treba z Bundesligy a inými týmami, lebo naozaj bolo to veľmi kvalitné mužstvo a si myslím, že není tam v tej lige jeden takýto tým. Sice Curych teraz je prvý, Bern je štvrtý a naozaj majú tam Bazile, majú tam ďalšie kvalitné celky a tá liga je, myslím, že veľmi kvalitná. Dokonca Curych momentálne, ako hovoríš, v tabulke aktuálne pred Bazileom, ktorý pravidelne každý rok hrá Ligu majstrov skupinu, takže tá sila tam určite je. Chcem sa spýtať na Slovnaft Cup, teraz prejdime. Je to jedna z ciest, ako sa dostať možno do pohárovej Európy, takže určite aj tu hráme naplno a nič nevypúšťame. Ivan, ty si síce nehral pre zranenie v tepličke. Ale asi aj ty to takto vnímaš, že je to jedna z možností?
Samozrejme, ako hovorí aj tréner, že je to najkračšia cesta do tej Európy futbalovej. A je to aj veľmi ťažká cesta, lebo proti týmto súperom, proti z nižších líg sa hrá veľmi ťažko a hovorím, nie je to príjemné a ťažko sa tam vyhráva. To potvrdili niektoré výsledky, napríklad Ružomberok, ktorý už vypadol a treba sa na tie zápasy vždy dobre pripraviť a zdolať to súpera, lebo z pohára vonku už je aj Myjava a takisto aktuálne aj Podbrezová, ktorá prehrala v Michalovciach na penalty. Aj včera dobo to vyzeralo tak tých prvých 30 minút, že skutočne to nebude ľahký súper, pokiaľ teda Teplička vládala, tak riadne kúsala, mali tam aj dokonca nejaké dobré strelecké pokusy. Potom sme to našťastie zlomili tým Kamilovým Kuzmovým gólom. Už asi potom sa hrá inak, keď 1-0, 2-0, už to ide ľahšie aj s takým súperom. Tak to je veľmi dôležité, si myslím, a my sme také mužstvo, mám taký pocit, že naozaj, keď dáme prvý gól, ako hovoril tréner, tak dokážeme im nasúkať 4-5 gólov. Ale naopak zase, keď dostaneme, tak už sa nám to ťažko doháňa. Naozaj bolo to veľmi dôležité, lebo naozaj, keby nám Teplička možno nejaký náhodný gól strelil, mali tam nejaké príležitosti a už by to bolo ťažké, lebo naozaj oni hrajú v finále Ligy majstrov a dávajú do toho všetko a zase to nebol taký outsider. Lebo naozaj hrajú tretiu ligu a tam už medzi druhou a tretiou ligou není, si myslím, až taký rozdiel. Dokonca sú prví, celkom jasne. No a počuli sme, aké majú výsledky, z 8 zápasov 7 vyhrali, takže to nebolo až, samozrejme nebolo to super, ktorým by sme mali vypadnúť, ale nebolo to až taký ľahký super, jak si možno každý myslí. Boli tam hráči, ktorí sa nepresadili v Žiline, ja som viacerých poznal, s ktorými som hrával v dorastce a boli to šikovní chalani. Boli tam ťažké podmienky, naozaj malé ihrisko. Tá tráva nebola dva tak týždne pokosená. Zrejme vedeli, čo robia pred zápasom. Asi to bolo schválne a naozaj tam sa ťažko hrá nejaký pekný futbal a chvála Bohu, to dopadlo tak, to dopadlo 3-0, dobrý výsledok a ja si myslím, že my už by sme mali začať hrať naozaj na výsledky, lebo naozaj z tej peknej hry máme peknú hru a tak keď sú není výsledky, tak vlastne výsledky sú všetko a na peknú hru sa zabudne a najdôležitejšie sú výsledky a tak to bolo aj keď sme vlastne mali tú 8 zápasovú šnúru, kedy boli aj zápasy, proste niekedy to tak je, kedy ten zápas možno nevíde herne, že sme možno vyrovnaní s vyrovnaným súperom a ten futbal není taký okule lahodiaci a vyhráme ho 1-0 a proste vyhráme, 3 body sú, takže si myslím, že dúfam, že sa nám začne dariť v tomto a že naozaj budeme efektívni, či už v obrane alebo v útoku a začneme vyhrávať. Dobre, držíme palce samozrejme aj v lige, aj v pohári. Kratučko, záverečná otázka, najbližšie pred nami Ivo Zlaté Moravce. Už asi by sme mali streliť nejaký gól na ihrisku supera. Už sme hovorili aj s trénerom, že tá bilancia 7 zápasov bez gólu vo Fortuna Lige, predtým ešte v Corgon Lige posledné 2 zápasy, už je asi príliš dlhá, takže bude to aj na vás útočníkoch. Čo s tým urobiť v Moravciach? Tak na ihrisku super a my sme v podstate Moravciach ako doma, tak ja verím, že nejaký ten gól tam padne a že sa nám ho podarí streliť. Najlepšie by bolo dobo, keď by sme žiadny nedostali. Aj. Tak mohlo by to super. To je môj sen. Naozaj, lebo tých gólov sme teraz dostávali trošku viac a ja verím, že tam vyhráme naozaj už hociak len vyhrať. Naozaj nech tí 3 body sa pripíšu do tej tabulky a keby sa odputáme od toho nebezpečného konca tabulky alebo stredu, lebo naozaj je to vyrovnané. 3 body od posledného miesta, ale zase 3 body od 4. Tak nejak to je myslím. Keby sa nám podarilo vyhrať, bolo by to super a aby sa na tú tabuľku pozeralo troška ľahšie. Dobre chalani, držíme vám palce, nech sa vám darí ešte raz. Ďakujeme. Našimi hostiami boli slovenskí reprezentanti do 21 rokov a takisto aj futbalisti FC Spartak Trnava, brankár Dobrivoj Rusov. Ďakujeme, že si prišiel. Ďakujem aj ja za pozvanie. A takisto aj jeho kolega Ivan Šranc, ďakujeme aj tebe. Ďakujem. Pekný deň. Nuža, vám televízni diváci, takisto pekný deň, sú pripravené pre vás Spartak TV ďalšie relácie. Vidíme sa spolu niekedy na budúce. Dovidenia.